Sme rodinná firma Včelovina a našu medovinu podávame na Staromestskom námestí na vianočných trhoch už 15 rokov. Našu medovinu vyrábame v Smoleniciach z tých najkvalitnejších slovenských medov. Ročne tu vyrábame 100 000 fliaš medoviny a ďalších medových nápojov. Na každý liter medoviny padne pol kila medu. Dobrú medovinu poznáte nielen podľa chute, ale aj okom a čuchom. Musí mať iskru, musí mať krásnu zlatožltú alebo jantárovú farbu, musí nádherne voňať a v chuti musíte cítiť včelí plást. Z dobrej medoviny vás hlava nebolí. Viem, o čom hovorím. Svoju prvú medovinu som vyrobil, keď som mal 14 rokov a ani po 40 rokoch mi chuť medoviny nezhorkla. Na zdravíčko.